po nehode prišiel o nohu, ale nie o chuť športovať. Viacnásobný majster sveta, dvakrát zlatý a strieborný z paralympiády. Nepozerám sa momentálne vôbec dozadu s tým, že no čo by bolo, keby bolo. Naozaj momentálne je to super. Hosťom Anielov strážnych je svetoznámy športovec Jozef Metelka. V sobotu o 20:10 na Dvojke.